Čaute. Čaute. Moje meno je Amok. Moje meno je Šuflo. A vítame vás pri jednom videjku. Toto je pokračovanie prvého Urbexu. Takže užite si a dajte lajky. Nemám peniaze. Tu kedysi dávno bol radiátor. Čím ešte toto? Také trošku. Pokiaľ sa pýtate, prečo tu není, je to preto, lebo to bol hazard pre verejnosť. No To je Janošikovi. vlastne jedna z nich, a to je jedna z nich. Ďalej dvere, hej. Hovorí sa, že keď otvoríte tieto dvere, Napadá ma Janošik. Chcete prísť tu sa trošku. kurva, šuflo. Kurva! Amok, kurva! Šuflo, kurva. Šuflo. Dobre ľudia, tak toto. Pokračujeme ďalej, toto bol trošku taký menší zádrhel. To je samotný Janošik. To je samotný Janošik. Pandierka, to je pandierka. Poďme. Samotná pandierka, je samotný pandierka. Do piči, poďme, poď. Rýchlo, zachádza. Janošik, či pandierka. Kurva! Toto je nedám bolo to dané? Ľudia, Keď si môžete všimnúť, nachádzame sa v prvom parte. pamätajte si to tu. Staré dobré časy, kurva. Tam ma začal klepať, tam ja nemusím napadať. Kamo, ja cítim tú energiu pána Dierky. Ukáž, čo je toto? Vajcový trhač 4000, kamo. Odsemeňovač. Potom. Počuli to? Opatrne. Ľudia, toto seriózne neviete, kedy čo nás spadne. Mincovňa. Skrimici. Ďalej. Pokračujeme. Ako si môžete všimnúť, že sú tu nápisy ešte od staroveku. Je to tu nebezpečné. To ešte naši predkovia robili. Jasné, furiky. Vidíte, tuto kedysi ľudia kričali o pomoc a takto proste sem dávali ruky, lebo sa bali. No chlapci to robili. WC. Asi sa volal, že WC chlap. Tu keď povieš do tohto zrkadla, že pandierka 3-krát, to ja neviete, čo robíš. Oči, je to pandierka. Je to kričí. Amok. Haló, Haló. je tu niekto s nami?